Ja som počul, že Petrova pripravovali na výpoveď voči Kalovskému. To chystal? Toto bude zadokumentované, na betón zadokumentované. Žilinka veľmi málo komunikuje, veľmi málo. Úplne odizolovaný, ako nechce, aby sme mali nejaké kontakty. Chodí na východné Slovensko, má tam takého známeho, čo je šéfom toho hotela v Prešove, Butleček sa to volá. My si možno nejaký poznám také nejaké meno, nejaký Štefán Kopický, také nejaké meno, taký známy podnikateľ. Chodí k nemu na povolečky a došli naši poslanci z východného Slovenska, my to hovorili v piatok. Robert bol ženíka na východe a nechal odkaz cez toho podnikateľa, že sa nemusíme báť prijatia týchto zmien, pokiaľ ide o 363 a rozdelenie GP a špeciálnej prokuratúry, lebo že na to nebudú mať čas.